No hurá, konečne môžeme nastúpiť, ale ja ešte nenastupujem. Nie. To si nechám. Ja sa chcem zbaviť takých úplných zbytočností a ináč zabíjal som veľa týchto tu tých, jak sa volajú tie modlivky. No dobre, to je jedno, ale máme veľa týchto, tohto. Tu máme klej. Zase toho veľa. Mám padák ešte. Aj stan, aj ten budem potrebovať. Šípy určite. Teda neviem na čo šípy, keď mám tohto tu vyverna. Meso nedám nikomu. Mám tu veľa metalu. Neviem síce odkiaľ. Neviem, nešiel som na metal v minulých častiach nejaký. Ani nepamätám. Dobre, tu mám všetko, len čo mi chýba je... Ďalej, halo. Tu je. Tá jedno toto. Tu nič nemám. Jedno toto. Toto. Teraz si môžeme konečne postaviť pár týchto vecí. Dokonca si môžeme postaviť aj nejakú tú... Nie. Toto. Nie, zbraň som chcel, že si urobím. Polymer mi chýba, polymer mám semka. Čo je dobrá správa, že ho mám. Že sa dá použiť aj v takejto forme, že proste nemusíte, že chodiť úplne všade do každej riti, aby ste zohnali polymer. Áno, takže... To si zoberiem jedno. Teraz ideme na ňu. A dúfať, že nejak preletí asi. Toto rozbijem semka. Teraz už budem dúfať, že niečo sa stane. Lebo pozrite sa, koľko práce som na to dal a nič z toho, tak to by ma uralo proste. To by bolo až moc kruté. Jo! Som tu! To čo je tam hore za zelenú vec? Počkajte, ja to približím. No. Dobre, konečne, máme to. Máme to. Jo, máme to. A teraz už len hľadať nejaké tie potvory. Ja neviem vôbec, jak sa mi to podarilo ochočiť. Čože? Poď. Hej. Aha, takto, on hryzie tak a tak zase robí ten plameňomet. To jak si sadol? Teda sadla. No dobre, nejakú tú energiu mám. A teraz už konečne môžem ísť dade. Ale to znamená, že tá moľa je mi zbytočná už. To je zlé, ja sa aj nechcem zbavovať. Či ale dosť rýchly je ako. Nie, to sú nejaké modlivky, tak to teraz takto plameňomet. No jasné, Anny. No nie. No nie. Keď to je fajné. Dá mi to dačo. No nie. To je úplne super. Batoh to má. Si ho kúknem. Ono to tak debilne vyzerá, keď nemám žiadne... Mám oblečenie, aha, okej. Ale ono to tak retardovane vyzerá proste. Možno tu nájdem niečo dobré konečne. Netreba. Nie si. Dobre. To mi nebude treba, mám dosť toho. Veď halo. Ja, ona ma followuje. Zleď tu dole. Nie, to sú nejaké stavby. Toto otvorím, ale ja viem, že možno sa mi to trošku sekne. Nie, ja tam proste neviem, ja to otvárať nebudem. Lebo veľká pravdepodobnosť, že... Halo, poď. Čo?
No ešte, že tu je taký tento tu, že môžem zapískať, aby pristála. Lebo čo by som ja robil bez toho? Už má aj level nový. Jasné, 2 nové levely. Toto mi nebude treba, ja si myslím. Ale konečne, kopete. Mám nové zviera. A bez toho, aby zomrelo. Nejaké ostatné, nejaké druhé. To je super. Konečne. Ja ale viem, že raz mi niekedy zomre tá moľa, hej. Takže niekedy v týchto častiach podľa mňa, pretože ako ste si mohli všimnúť... What the fuck, to čo tam bolo? Ako ste si mohli všimnúť, tak vždycky, keď som si chcel nejaké nové zviera, ako napríklad Raptora a tohto tu, tak ja proste hneď o 2 časti ďalej mi zomrel ten Raptor a hneď ako som si ochočil tú moľu, tak mi zomrel ten Morelatops. Takže je dosť možné, že v týchto nejakých častiach budúcich mi zomre moľa. Čo nechcem, aby sa stalo, pretože je moja obľúbená. A je super. Ale zase, dievča, prečo? Ja som to zapkutol, ten polymer. Poď. Dobre, to si berem so sebou a... Aj ďalšiu vec si berem so sebou. Mám ešte vodu, tu mám veľa mesa. Tam mám potom generátor, ja sa bojím, že mi ho teraz niekto zobere, teda nezobere, ale proste mi ho niekto zničí. Pretože ako ja poznám toto všetko, tak ono mi to proste chce stále ničiť veci. Už to môžem. Yes! Konečne! Ja to môžem, chápete? Ja to môžem. A teraz tú zbraň. A teraz nejako pôjdem na tú výpravu, tak mi tam napíše, že nemôžem. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa a s Bohom.